Ocenená modná stylistka ti poviem tajomstvo osobného štýlu, výborného osobného štýlu. A to sú modné prehliadky. Ale súkromné modné prehliadky, to znamená ty a ty. Základ tvojho osobného štýlu nie je to, že nejaká influencerka povedala, že toto si máš kúpiť, lebo toto je práve trendy. No. Keď si tak spomenieme alebo reflektujeme na napríklad Vandu Jandu, tak ona má špecifický štýl, ktorý je konzistentný, ale vidíš u nej nejaké trendy, modné kúsky, určite tam niečo je, ale je to konzistentné a má svoj osobný štýl, ktorý potom pretláča do svojho brandu. Pozri, samozrejme, keď máš rada nejaký obyčajnejší a štandardnejší štýl, to dáva úplne zmysel. Ale keď chceš, aby tvoj štýl, aby tvoje oblečenie komunikovalo neverbálne to, kto ty si, samozrejme, keď máš rada obyčajnú módu a jednoduchosť, samozrejme, to dáva zmysel. Ale keď chceš, aby tvoje oblečenie a to, čo máš na sebe, komunikovalo neverbálne to, kto ty si, aké máš možno priority a to, ako sa o seba staráš a to, ako sa nesieš, tak osobný štýl o tom veľa hovorí. Takže ako to funguje? Nahoď si brutálne pesničky, navajbuj sa, daj si čokoládu, daj si vínečko, a správ si súkromnú modnú prehliadku. To znamená, otvor skriňu, kombinuj, dávaj na seba veci, ktoré si možno predtým nedávala, alebo priprav si oblečenie, skús to nakombinovať, skús nakombinovať niečo, čo si videla na tvojej kamoške predvčerom. Alebo skús to nakombinovať tak, nad čím si predtým premýšľala, ale ešte si to nikdy neskúsila. Náhodou to vyskúšaš, tak nima a rada si užijem tvoju modnú prehliadku.